má názov Architekt Dedeček, pretože sa sústredí na jedného z najvýznamnejších architektov na Slovensku druhej polovice 20. storočia, ktorý bol veľmi dlho považovaný za predstaviteľa minulého režimu, architekta socialistickej architektúry. A keď sa mu začalo venovať množstvo ľudí z rôznych uhlov pohľadu, tak sa ukázalo, že ten, kto bol považovaný za predstaviteľa, je aj kritik, aj enfant terrible, aj ten, kto presahuje, aj ten, kto prichádza s úplne novými koncepciami architektúry. To horné podlažie premostenia sa venuje osobnosti a dielu. Jedna časť je biografická časová os, ktorá prerozpráva život a dielo architekta. Ďalšia časť je venovaná fyzickým modelom niektorých jeho vybraných stavieb. A tá tretia časť, dala by sa skoro nazvať filmová, referuje nielen k výkresom a k dobovým fotografiám a k dobovému materiálu, ktoré zachytávajú, povedzme, sprístupňovanie stavieb, výstavbu, ale ktorá zachytáva ich súčasný stav. Aj vďaka tejto dimenzii výstavy sa tá výstava môže, to horné podlažie, nazývať Vladimír Dedeček minulosť a súčasnosť. Prostredníctvom videoobsahu sa pokúšame architekta Dedečka približiť návštevníkom v takých dvoch základných rovinách, v súkromnej a pracovnej. V tej pracovnej sme si pripravili netradičnú formu videoprechádzky, kde si návštevníci môžu pozrieť interiér aj exteriér budovy. Dostanú sa aj na miesta a do zákutí, kde by sa bežne nedostali. Návštevníci môžu vidieť každú budovu z takého technického nadhľadu, vtáčej perspektívy, kde budovu vidia zasadenú v kontexte prostredia a priestoru a vidia ju tak, ako ju architekt Dedeček navrhoval v architektonickom štúdiu. Vybrané stavby predstavujeme cez také malé medailóny alebo videoprofily, kde návštevníkom približujeme proces vzniku stavby, plány, náčrty, dedečkové zápisky, archívne fotografie a videá z výstavby jednotlivých budov alebo z ich otvorenia. Návštevníci si tak môžu porovnať vzhľad budovy teraz aj v minulosti, stretnúť prostredníctvom videa aktuálnych užívateľov budov a môžu si aj porovnať, na čo sa jednotlivé budovy používali kedysi a teraz. Poslednú veľkú časť videoobsahu predstavuje sprievodný program v kinosále. Tam sú obidve vrstvy, osobná aj pracovná, rozvinuté do detailu a podrobnejšie a na tvorbu architekta Dedečka a aj na jeho osobný život sa pozrieme aj optikou iných tvorcov. Tieto modely odpovedajú na 3 témy, ktoré sme si stanovili ako okruhy, ktoré by sme chceli ukázať na tejto výstave. Prvá je tesar v čase betónu, druhá je hra objemov vo svetle a tretie je klastrovanie alebo vytváranie zhlukov. Okrem týchto formálnych vonkajších znakov a štruktúrálnych znakov, to znamená znakov skladobnosti, je dôležité pri týchto modeloch aj tie pohľady dovnútra, ktoré nám ukazujú jednu podstatnú vec, ako Vladimír Dedeček pristupoval k tomu, ako navrhnúť dom. To znamená, tie veci sa navrhovali znútra smerom von, jednotlivé programy ovplyvňovali formu tej budovy. Môžeme vidieť prieniky, môžeme vidieť zhluky programov, napríklad Slovenský archív je veľký kubus, ktorý nám pretína prstenec administratívnej časti. A ten program je veľmi jasne viditeľný aj na vonkajšej forme. Takže tieto modely nám nielen ukazujú tesarské spoje, ten prapôvod dreva, ukazujú nám aj plasticitu, teda hru objemov vo svetle, ukazujú nám aj zhlukovanie, ukazujú nám aj vonkajšiu formu, ktorá je priamo závislá na tom vnútornom programe. To sa dá vlastne očítať z tých pohľadov dovnútra. Malé plastové modely predstavujú súbor súčiastok vytlačených na 3D tlačiarni. Ako rozložený stav je to prezentácia jednotlivých dielikov a ako zložený stav je to prezentácia modelov vybraných 10 stavieb Vladimíra Dedečka, ktoré sú abstrahované hmotové kompozície. Tieto malé modely slúžia nielen ako ilustrácia tesarských spojov a hlavnej témy tesar v čase betónu, ale pre nás je to aj interpretácia kompozičných postupov Vladimíra Dedečka. Keď hovoríme o kompozičných postupoch, myslíme nielen formálne zhluky a radenie veľkých objemov, ale aj o programových zhlukoch a o prienikoch programov. Jeho práca nikdy nebola aditívna, nikdy to nebolo len pridávanie a uberanie, ale presne tak, ako to môžeme vidieť na týchto modeloch, sú to prieniky, preplátovania a ťažké zhluky, ktoré vytvárajú nakoniec konečnú formu.
Táto časť výstavy je iná. My tu vlastne hovoríme o jednej stavbe a snažíme sa ju uviesť do dobového kontextu, aj do inštitucionálneho kontextu. Snažíme sa ju vysvetliť, ako vznikala, ako to fungovalo a otvorili sme tam mnohé ďalšie témy, od objednávateľa, cez to, ako si architekt stanovuje svoju architektonickú úlohu a v neposlednom rade je veľmi dôležité, že vlastne aj to, v čom je tá výstava, je istým druhom exponátu. Dôležitou témou v tej výstave je aj vysvetlenie, prečo bola vlastne tá stavba taká kontroverzná. Dnes už to prijatie je úplne inde, ale zažila aj veľmi, veľmi ťažké časy. Tá galéria je akýmsi premostením medzi tým starým Pressburgom a tým romantickým nábrežím a tou novou metropolou na Dunaj. A to potom viedlo k mnohým nedorozumeniam a aj takému nie veľmi pochopeniu tej budovy, ale myslím si, že dnes, keď všetko ostatné dorástlo k tej budove, tak zrazu vôbec tak nevyčnieva. Už aj ona je súčasťou tej historickej vrstvy. Aj to sa snažíme vysvetliť v tej výstave. Ako aj mnohé iné témy, ako vznikala cez súťaže, čo všetko tá budova zažila, čo všetko to stálo architekta Dedečka, riaditeľa Vaculíka, ktorý si to nakoniec ani nemohol otvoriť. Že je to vlastne aj taký veľmi pekný mikrokozmos tej kultúrnej politiky a tých vzťahov, ako to funguje. A nie bez irónie, že aj to otvorenie, v ktorom to bude prebiehať, je súčasťou tohto dramatického príbehu zápasu o inštitúciu. Ten názov Príbeh z budúcnosti je veľmi výstižný, pretože on nehovorí len o tom, ako fungovala tá stavba v dobovom kontexte, ale aj o tom, čo vlastne tá inštitúcia je a čo môže znamenať v kultúrnom kontexte každej doby. Takým veľmi výstižným dielom pre túto časť výstavy je model, ktorý nám neukazuje žiadnu existujúcu situáciu, ale je to model možných situácií, ako to mohlo vyzerať, ako to vyzerá, ako to nevyzerá. Veľmi pekne to ukazuje tie možnosti toho areálu, ale aj to, že vlastne vždy ten výsledok je sériou nejakých rozhodnutí, ktoré ľudia robia pod rôznymi motiváciami v nejakom čase. A práve týmto modelom sme to chceli zhmotniť. To je také veľmi pekné zástupné dielo mnohých tých rovín, problémov, ako sa snažíme o tej téme rozprávať.